Vyše 4 000 ľudí sa nevedia dočkať kanalizácie. Starostovia obcí Moravský, Svätý Ján a Sekule robia, čo môžu. Úradníci však žiadajú o doplnenie informácií, ktoré dostali už pred niekoľkými mesiacmi. Čas rýchlo plynie a hrozí, že výstavba kanalizácie za vyše 7 miliónov eur padne na byrokracii úradníkov. Čistička odpadových vôd v Moravskom Svätom Jáne ide iba na polovičný výkon, lebo s výstavbou kanalizácie nemohli ešte ani začať. Od júla minulého roka im schválili 7 miliónov 83 000 eur na výstavbu spláškovej kanalizácie. V januári výzva bola zverejnená na prekladanie ponúk záujemcom. Po februári bolo prvé kolo výberu. V máji sa jeden záujemca odvolal. Úrad pre verejné obstarávanie im nariadil urobiť ďalšie výberové konanie. V júli nám Ministerstvo životného prostredia ako riadiaci orgán ten výber odobril. V mesiaci august sa zase tá firma, ktorá bola vysunutá z toho všeho výberu, odvolala. Podľa starostu v septembri na Úrade pre verejné obstarávanie, kde bol osobne, skonštatovali, že dokumentácia je kompletná. Teraz v októbri ma oslovili listom, kde žiadajú, ako sme urobili ten výber v júni. Nechápem. Na Úrade pre verejné obstarávanie sme sa dozvedeli, že tam riešili námietky podané v mesiacoch marec a august. V súčasnosti je konanie o námietkach prerušené z dôvodu nedoručenia kompletnej dokumentácie kontrolovaným. Tí, čo si postavili nové domy, nemôžu ich skolaudovať, lebo je nevyhnutná žumpa alebo kanalizácia. My ich usmerňujeme tým, že snáď sa to predsa len ako pohne, púšťajú nám to do potoka, púšťajú nám to na svoje záhumienky. Vývoz žumpy nás stojí okolo tých 15 až 30 eur mesačne. Všetky tieto prieťahy spôsobili to, že hrozí, že o peniaze prídu. My keď nepožiadame do konca roku o tú platbu, tak nám padá celý projekt. Z Moravského Svätého Jana a Sekúl, Ruslana Kurilcová, televízia JOJ.